Dámy a páni, znova po týždni vítajte pri vašej, ale aj našej obľúbenej športarene dnes s ďalšou mimoriadne zaujímavou osobnosťou. Keď sa povie v športových a basketbalových kruhoch meno Vlado Karnaj, všetci veľmi dobre vedia, že je to náš úspešný basketbalový tréner, úspešný naozaj na poli mládežníckom, ale samozrejme aj v súvislosti s dospelými. Som rád, že dnes prijal naše pozvanie a že môžeme 15 minút porozprávať práve s touto zaujímavou osobnosťou. V niektorých prípadoch by sa možno hodilo aj trošičku viac. 26. júna 1958 sa Vlado Karnaj narodil, to znamená, že pred pár mesiacmi oslavil svoje 55. narodeniny a možno je to aj priestor a čas na to, aby sme trošku porozprávali aj o tom, ako tých 55 rokov možno vyzeralo. Tak ešte raz dobrý deň. Vlado, aj vám pekný dobrý deň, vítajte u nás. Prajem príjemný deň. Aká bola oslava nedávnych narodenín 55? To sú také pekné dve peťky. No, tak oslava v rámci rodiny kruhu si myslím, že dosť skromná. Ja tieto výročenia ako veľmi neoslavujem. Bujara bola 50-ka, dúfam, že bude 60-ka. Čože je to 50-ka? Teda v takom, v takom polovici dá sa povedať, áno, čože takom, je to 50-ka. Aj ste si trošku zaspomínali na to, ako to vyzeralo voľakedy za tých 55 rokov? Možno sa ozvali priatelia s nami, na čo tak najradšej zaspomínate možno aj z tej bohatej? Áno, tak my máme takú skupinu basketbalových priadnicov, že dokonca sa stretávame každý piatok, aj tak určite, že sme sa museli aj poplatiť, aj zaspomínali sme. Tie športové roky sú vždy niečím zaujímavé, niečím pekné. Hej, a vždy je proste na čo spomínať. V súvislosti s tou basketbalovou rodinou alebo v súvislosti s tými basketbalovými priateľmi to tam ako vyzerá? To znamená, že je to vždy pravidelne týždeň po týždni, stále sa stretávate, niečo rozoberáte, alebo si aj zašportujete, či už ani veľmi nie? Tak to už nehrozí, ale už 20 rokov sa takto stretávame. My sa voláme ako skauti, no ale tak to má veľmi ďaleko od skautského hnutia, ale ako sú to všetko basketbaloví rodičia, priaznivci, s ktorými som dlhé roky trávil čas, najmä s ich deťmi. A viac menej tam ostalo proste také, ako v jednej českej pesničke sa spieva, že piatok podvečer si zresetujem hlavu, no tak ako aj my si tak resetujeme hlavu. Sú to známe basketbalové mená, alebo sú to ako... Sú, samozrejme, sú to... Pre našich divákov možno. Tak pán Serbák, hej, Zuzanu Serbákovú, bývalú extraligovú hráčku, pán Beňuška, momentálne hráčka z Piskej, Ivan Pindroch, momentálne v Good Angels má dceru, Jana Podpinková hrá vo Francisku, hej, fyzioterapeut Vládoš Červanovský i Janka Minčíková momentálne hrá v Péči. Jedno meno známejšie ako to druhé? Áno, samozrejme, hej, sú to mená z bývalej histórie. Spomeniem ešte aj Čikošovcov, Jalčovcov, Slimákovcov, ktorí od niekedy sa ukážu. Takže je to taký mix generácií. Vy momentálne robíte pri Good Angels, alebo lepšie povedané pri Young Angels, no. Košice. To je so Zuzkou Škvarekovou ročník 2001 a mladšie. Hej. Ja som s týmto projektom začal na pri súkromnom športovom gymnáziu na Užhorodskej a tam sme pustili prípravku, ktorá medzičasom povyrástla. Dneska sú to už siedmačky. I na 8-ročnom gymnáziu, čiže v sekunde, hej, ale púšťame tam aj mladé hráčky a robíme prípravky ďalej. Najmä Zuzka Škvareková sa veľmi angažuje pri tých malých ročníkoch nižších, čiže od prvá, druhá trieda robí úplne športovú prípravu, základ bežeckej príprave, atletiky, koordinácie a proste týchto cvičení, ktorých je žiaľ Bohu na základných školách príliš málo a cíti to na tých deťoch. No a potom už v 3. 4. ročníku do toho spadá aj tak loptové hry, viac menej, ale by som to nešpecifikoval až do tej miery, že sa zameriavame na basketbal, ale snažíme sa proste formou súťaží a hier zaujať tieto deti pre šport a aby to bolo takzvaná dvojsečná zbraň. Aby sme ich zobrali do pohybu, zobrali od počítačov a priviedli ich k láske, k pohybu a k športu vôbec. Vy ste tréner basketbalu na Užhorodskej 39 v Košiciach na spomínanom súkromnom športovom gymnáziu. Áno, ja som tam aj gymnáziu. Máte na starosti vlastne tieto záležitosti. Ako je to dnes vôbec s mladými? Mnohí si ťažkajú, či už rodičia, alebo povedzme aj
aj tréneri, vôbec učitelia. Je to taký ako keby začarovaný trojuholník alebo začarovaný kruh, akokoľvek to už nazveme. Chcú dnes tí mladí nejakým spôsobom športovať. A možno keď sa dívajú na nás rodičia, akým spôsobom príjme dnes mladých, aby možno trošku športovali, venovali sa basketu? No, je to dosť problematické. Ja som sa v nedávnej dobe dočítal, že Prešovská univerzita ide robiť nejaký výskum proste na vzorke nejak 14 000 detí. Ich proste vyspelosť a ich športová výkonnosť na základných školách. Tak ja vtedy tak som sa zamyslel a pozrel som sa na tie moje testovania, ktoré mám ešte, čo som robil s tou prvou partiou, a to boli ročník 70-71, veď tam vyrastala Hiráková, Hariňová, Miščová a ďalšie reprezentantky. A keď tak porovnávam z roka na rok tú úroveň fyzickej odolnosti a zdatnosti i mládeže, tak dneska je to fakt, že je veľká bieda. Je to veľká bieda a to porovnanie vychádza presne, ako to bolo aj konštatované, aj bez toho siahodlého výskumu, že v danej dobe amatérsky športovci mali vyššiu výkonnosť ako dneska profesionálni hráči. A čím to je podľa vášho názoru? No, je to všeobecnou pohodlnosťou, luxusom života, laxnosťou veľmi málo detí, proste vie sa prekonávať. To vidíme každý, aj v Košice sme toho svedkami, že ľudia sú nie v lesoch a na prechádzkach, ale prechádzky nákupných centra si milia s pohybom. Takže to je, si myslím, že tri takéto relácie by nám na to nestačilo, aby sme si vymenovali presne tie príčiny, kde sú tie chyby a v čom to je. Ale zase v súvislosti s mladými u vás nie je absolútne žiadny problém. Koniec koncov vaša pani manželka bola juniorská československá reprezentantka, medailistka z majstrovstiev Európy bronzová v 81. Áno. Tuším, to tak bolo. Vilma Karnejová, Sitašová, dokonca syn Vlado píska extraligu, dokonca má 23 rokov a je to najmladší extraligový rozhodca, takže u vás tak basketbalovo... Tak aj dcera bola reprezentantka Slovenska v kadetkách, v juniorkách, absolvovala trikrát majstrovstvo Európy, hrala extraligu za Kasoviu. No len žiaľ Bohu, bola Karnajová, tak ako nemohla niekomu proste, alebo to vadilo, alebo nevedel to niekto prežiť. No tak, ale nechcem sa vŕtať. A stretli ste sa už aj niekedy s tým, že teda Vlado Karnej bol možno aj nepohodlný pre niekoho? Ako vravíte teraz? Ako syn, áno. Vy osobne myslím. Áno, jasné, samozrejme. Tak všetci sme na ľudia a tá závisť je nekonečná. A osobne si myslím, že nemyslím, ale som presvedčený, že dcera doplatila na to, že je Karnajová, pretože alebo bola Karnajová, tak lebo medzičasom sa vydala, doplatila na to a syn sa dal na rozhodcovskú kariéru a čo som sa dozvedel, že v nedávnej minulosti, otázka 3 týždňov dozadu, po stretnutí, v ktorom o nič nešlo, ak ľudia to môžem do médií prezentovať, pán Farkašovský ho dal vetovať, keď rozhodca mu dal 1 mínus. Ako rozhodca komisár hodnotil jeho výkon 1 mínus a pán Farkašovský i z Kasovie ho proste za výkon vetoval, no tak ako neviem, čo si mám o tom mysleť potom. Hovoríme o vás, hovoríme dnes s Vladom Karnejom, hovoríme aj na tému úspechov. Ak sme hovorili o tom, že pred niekoľkými mesiacmi ste oslavili svoje 55. narodeniny, na čo tak najradšej v tej bohatej trénerskej kariére spomínate? Či už to boli, povedzme, babi Košiče,
Košičanky alebo trebárs aj na reprezentáciu. Ten menoslov, ktorý ja tu mám, to by mohlo byť naozaj trebárs možno aj na film. Ja neviem, odkaučovaných 14 ročníkov sezóny 87 až 2011 za Lokomotívu, za Kasoviu, Delta Košica, Rožňava, niekoľkonásobný mládežnický majster Slovenska v mládeži, tuším štvornásobný najlepší mládežnický tréner Slovenska a potom reprezentácie, či už kadetky, či už juniorky, pekné štvrté miesto v roku 2002, 6. či 7. miesto, 10. miesto. Je toho viac ako dosť, ale vaše meno sa spája teda nielen s babami dospelými alebo A tým, ale najmä s babami mladými, čo sa týka tých kadetiek, juniorik. To je vám takým spôsobom nejak bližšie, ten prienik do tej ženskej duše, tej mladej, ale aj tej staršej? Tak ono stále, tá basketbalová práca vždy musí niečo vrcholiť a ja momentálne som začal robiť šiestu generáciu hráčok. Z nich viacero som dotiahol normálne do extraligy, ako do ženskej kategórie. A tie ročníky potom samozrejme sa mi viedol aj v extralige. Vy spomínate mládež. Mládež je nabíja energiu, kdežto pri dospelej zložke sa tá energia rýchlo vytráca a človek pri tej dospelej zložke dokonca zvykne aj vyhorieť a proste musí si dať aj pauzu od tej dospelej zložky. Kdežto pri tej mládeži je to úplne radostné poznanie, keď vidíte, ako deň za dňom, týždeň za týždňom, z roka na rok vám tie dievčatá rastú pod rukami, vyvíjajú sa a aj keď je mnohokrát ten šport spájaný s neúspechom a sklamaním, predsa tých, aspoň v mojom podaní, v mojej práci bolo viac tých radostných chvíľ a tie zásadne prevažovali nad tými pocitmi i neúspechov alebo proste nepodarkov, ktoré sa niekedy prihodia, že sa prehrá zápas proste, ako sa prehrá. Hej, ale zase by som to vsadil aj do tých období. Hej. Keď tak spomínam, tak musím 100% spomenúť na prvé majstrovstvá Európy, ktoré som absolvoval ešte s reprezentáciou kadetiek Československej federatívnej republiky v Portugalsku. Bol to ohromný zážitok. Bolo to niečo nové, nejaké novum pre mňa, nejaké výsledok hodnotenia práce ešte bývalej federálnej republike. Vzhľadom okolností i máme deň, pamätný deň republiky, hej. Takže tam to všetko začalo. No potom to boli samozrejme prvý titul v mládežnickej kategórii. Dneska pamätám na dvojzápas v Hradci Králové s Hradcom Králové o korunu majstra republiky v starších žiačkách na partiu, ktorú tvorili Renáta Hiráková, Martina Miščová, Iveta Hariňová a ďalšie. Čiže to boli krásne časy, začiatky, ktoré ma tak aj nabudili proste ďalej do práce. A potom to vyšli generácie, krásne obdobie sme prešli v CBK, kde sme za 4 roky v kadetke juniorke neprehrali jeden zápas súťažný. Hej, zase z toho odchovu obrovská radosť. Jalčová, Čikošová, Smolejová, Čila Sábová, Maťa Kartíková. Hej, to boli všetko hráčky, ktoré potom tvorili základ v extralíge žien. Hej, mladšie moja dcera Serbáková, Turáková, Dirgová. Takže tých dievčat bolo strašne veľa na všetky. Človek si rád spomína, hej, a má taký dobrý pocit proste, keď aj po roku sa ozvu. Hej, minulé zhodov okolností to bol veľmi emotívny telefonát, ktorý som mal. Bývalá reprezentačná hráčka, hráčka reprezentácie seniorskej Maťa Miščová, keď v súvislosti s smrťou švagrovej sestry, tiež bývalej basketbalistky Dany Šostákovej, ktorá v Luxembursku podľahla rakovine, mi volala a
začala spomínať, že mi ďakuje za to, že som ju vôbec tomu basketbalu priviedol, že som sa o ňu postaral. Proste mali to vtedy v rodine veľmi ťažké a dosť som zápasil, súperil. Aj ako ona, pubertálna škola a teda, hej, a podržal som ju, hej, naviedol som ju na tie správne chodníky. Takže je na čo spomínať a dúfam, že tieto devčatá dneska už ženy, dámy i majú tiež na čo spomínať. Už niektorých trénujem dcery teraz, takže nejako sme sa prešli cez tie roky. Je to neuveriteľné a fungujete ďalej, tešíte sa dobrému zdraviu so Zuzkou Švarkovou, fungujete, ste niekedy trénovali. Ano. Čo smerom k tým v záver nášho príjemného rozprávania, ktorý možno naše rozprávanie zaujalo, tí, ktorí možno rozmýšľajú nad tým, či dieťa zapojí do toho športového procesu a ak by chceli, aby sa dieťa venovalo práve, alebo aby ste sa vy práve venovali deťom a nejakým spôsobom ich naučili, povedzme, tomu základnému basketbalovému. Veľmi jednoduché. Ja som ju k dispozícii i majú v každom obchodnom centre, neviem, či to môžem spomenúť, lebo je to forma reklamy, ale v Košiciach je veľa, je tam moje telefónne číslo, všetko pod jednou strechou. U nás na škole robíme basketbal, keď si ma vyhľadajú na Užhorodskej, nie je problém, útorok a piatok majú tieto detičky malé prípravku, stačí ich sa prihlásiť a môžu sa tešiť na to, že ich deti možno, že raz budú euroligové hráčky. A možno, že zaznamenajú naozaj pekné úspechy. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, že toto príjemné rozprávanie sme dnes mohli našim divákom ponúknuť. Veľa zdravíčka samozrejme ďalej. No a nech sa vám darí a nech sa darí aj rodinke a všetko len to najlepšie. Hlavne teda buďte zdraví. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja. Dámy a páni, takéto príjemné rozprávanie dnes s Vladom Karného máme za sebou. Dúfam, že ste strávili s nami príjemných 15 minút a o týždeň pre vás pripravíme ďalšieho zaujímavého hostia. Nenechajte si ho uísť. Všetko dobré. Prajeme pekný deň.